tá indícia znie ako? Nevykosťujem. Nevykosťuje preto, lebo nemá čo? Nie sú kosti. Nevykosťujete preto, že to nemá kosti? Nie. Toto jak tebe mohlo napadnúť taká otázka? U nás sa zohriete. Je to dobrovoľná činnosť. Ale ponúka niečo. Sa zohriať u vás? Nie. Žijem. Počkaj, nemôžem. Krematórium. U nás sa tak zohriete, že... dovidenia. Výborné. Veľké mužské nadšenie bolo v publiku, takže by to mohla byť žena. Tak toto funguje naozaj. A je? Je. Na obrazovkách ich vydávame. Áno, áno, jasno. No, výborne, super. Farba vlasov je tmavá. A je tmavá. My si týkame? Čo? Nevieme. Čo? Po troch fľašiach, hej, hej. Inkognito. Vo štvrtok o 20.35 na Jojke.